Dobrý večer z Popradu. Už pred 18 hodinou sa začali schádzať ľudia tu na námestí svätého Egídia. Organizátori tento protest nazvali protestom proti rozkladu demokracie a právneho štátu a je v poradí už štvrtý. V skratke, ľudia tu protestujú proti tým, ktorí, citujem, zo Slovenska urobia menej bezpečnú krajinu pre drvivú väčšinu jej obyvateľov a naopak urobia z nej veľmi bezpečnú krajinu pre pár vyvolených. Ľudia vystupujú aj proti nekompetencii v riadení štátu, dezorientovanej zahraničnej politike a podobne. Organizátori protestu stále zdôrazňujú, že je to občiansky protest, nie politický. Treba ale povedať, že jeden bývalý politik, predsa prišiel ex-prezident Andrej Kiska, naozaj len pred asi minútou zišiel z pódia. Chce upozorniť na to, že vo februári uplynie 6 rokov od vraždy Jána Martiny. Je presvedčený o tom, že hlas ulice, politici, ktorým je určený, veľmi dobre počujú, a teda, že protesty ako také majú zmysel. Vystúpenia viacerých rečníkov sa týkali aj Andreja Danka a jeho známej nehody. Toľko krátko o atmosfére popradského protestu, na ktorú prišlo podľa odhadov viac ako 800 a možno aj 900 účastníkov.